Čaute, čaute, ja vás zdravím, Katarína Rybiška, ja si to zväčším takto na celú obrazovku. Ahojte, ahojte. Ja vás zdravím a vysielam kvôli tomu, že dostávam znovu a znovu často jednu, dá sa povedať, úplne najfrekventovanejšiu otázku. A teda nielen túto otázku, ale je ich 10 takých najčastejších otázok a ja vám budem o nich teraz vysielať takto každý večer alebo podvečer a budem vám o tom vysvetľovať, pretože je vás veľmi veľa, ktorí milujete plieskošiky z Pedigu a takisto je vás aj veľmi veľa, ktorí pokukujete po iných košikoch z Pedigu, rozmýšľate o tom, že by ste sa ich naučili pliesť, ale ešte ste možno nenabrali odvahu alebo neviete, ako to funguje. Takže poďme na to. Najčastejšia otázka. Vy, ktorí už pletete košiky z Pedigu, skúste mi tu dole do komentárov napísať, ktorá môže byť tá úplne prvá najčastejšia otázka o Pedigu. Volám sa Katarína Amita Holubová a naučím ťa pliesť košiky z Pedigu v pohodlí tvojho domova. No a tá hádanka najčastejšia, ktorú ľudia mi dávajú, či keď som na trhoch, alebo keď mám v ruke svoju kabelku, alebo keď niekde pletiem košik, alebo aj tu, takto pri týchto živých vysielaniach. Čo je to pedik? Niekedy mám pocit, že už som to musela povedať každému, ale ja viem, že ja som sama jedna, vás sú milióny a vás je tak veľmi veľa, že môžem každý deň opakovať, čo je to pedik a ešte stále sa nájde niekto, kto to bude počuť prvýkrát. Takže pedik je to vzdušný koreň liany Calamus rotang a je to prírodný materiál. A je to fantastický, úžasný prírodný materiál, pretože keď sa namočí do vody, tak sa dá tvarovať. Ja tu mám tento prútik už nafarbený a to bude ďalšia otázka, ako sa farbí, ale to bude potom niekedy neskôr. Takže prírodný materiál, keď sa dá, nemám tu teraz taký hrubší prúd, mám tu len taký tenší, ale v tom priereze, neviem, či to dobre vidíš, v tom priereze sú jemné bodky, vlastne je to porezný materiál, ako vidíš, dá sa aj veľmi dobre farbiť, ale teda keď ostaneme pri otázke a odpovedi, čo je to pedik, je to prírodný materiál, ktorý sa dá vlastne vďaka ponoreniu do vody alebo vďaka namočeniu krásne vytvarovať. Dajú sa z neho, je aj samonosný, takže dá sa upliesť aj tak, že si z neho vieš urobiť košík vypletaný, ale je aj, dá sa pliesť aj takto, že ho dáš takto do takéhoto pevného dna. A toto mám také pevné dno, to je príborníkové pevné dno. A môžeš z neho upliesť aj takýto košíček. A keď budeš začínať, jak ja, tak aj taký. Takže to sú moje začiatky s pedigom. Ale po skoro 14 rokoch už viem o tom trošička viac. A je to Evička Naďová. Ahoj. Ahoj, ďakujem. Zdravím ťa. Čau. Je ma dobre počuť, Evka, aj vidieť? Prosím ťa, že pozerám na to, čo si napísala. Takže, čo je pedík? Je to vzdušný koreň liany, je to prírodný materiál, je to veľmi dobrý materiál, ktorý vie aj pomôcť, čo sa týka tej jemnej motoriky, ak niekto je na liečení v lúčkach, v smrdákoch alebo podobne, že mi píšete, že si dávate posielať tovar aj na liečenie, takže je výborný aj na vyplnenie nejakého času, ktorý máš navyše. Takže to by bolo dnes asi tak všetko. A vy, ktorí milujete plieskošiky z Pedigu, alebo chcete sa naučiť plieskošiky z Pedigu, tak sa prihláste aj do našej skupiny Pediga kurzy s Rybiškou. Tam sú 3 otázky, tam nám na ne odpovedzte a automaticky vás systém schválí. No a vy, ktorí ešte váhate, Anička Brinzáková, dobrý večer, pani Katka, počuť, vidieť, veľmi pekne ďakujem, Anička, ahoj, zdravím ťa.
Ach, vy, ktorí už pletete košiky z Pedigu, tak e-shop je www.ribisosk.sk, obidve i mäkké. A čo dodať? Prírodný materiál, môže byť prírodný, môže sa nafarbiť, vzdušný koren liany, kalamus rotang, dá sa z neho pliesť košík a je úžasný aj vlastne práca s ním lieči telo aj dušu. Katarína Rybiška, majte sa krásne a do pletenia.